Ahojte, vítam vás v novom videu a dnes vám ukážem ďalší skvelý kit z e-shopu Stylevana, ktorý viete kúpiť s úžasnou zľavou. Tak ako každý mesiac, aj dnes vám prinášam ďalší skvelý kit z e-shopu Stylevana. Tieto produkty si viete kúpiť samozrejme osobitne, ale keď si ich kúpite v tomto kite ako bundle, tak viete ušetriť naozaj veľké peniaze. Tento kit je taký univerzálnejší a samozrejme okrem tohto kitu viete na e-shope Stylevana kúpiť aj veľa iných kitov, taktiež vo výhodných cenách. Pokiaľ nepoznáte Stylevanu, tak je to ázijský e-shop, na ktorom viete kúpiť korejskú, japonskú, thajskú aj inú ázijskú kozmetiku, samozrejme 100% originály a za neskutočné ceny. Ja sama na Stylevane nakupujem najmä kvôli tomu, že tam majú neskutočné ceny a za druhé tam viete nájsť značky aj produkty, ktoré u nás na Slovensku alebo v Čechách neviete zohnať. Dnešný kit, ktorý vám predstavím, je zameraný skôr na hydratáciu, takže bude vhodný určite pre všetky typy pleti, pretože každá pleť potrebuje hydratovať. Či máte suchú pleť, masnú, aknóznú alebo citlivú, každá jedna pleť potrebuje hydratovať. Produkt vám budem predstavovať poradí, v akom sa robí skincare a v akom by ste ich mali používať. A prvé je samozrejme čistenie pleti a tento kit obsahuje odličovací balzam od značky Heimish. A toto je konkrétne Heimish All Clean Balm verzia Mandarin. Je to v podstate balzam, ktorý sa pri aplikácii roztopí a dokáže rozpustiť všetok make-up a taktiež make-up tváre a oči. Veľmi ľahko si poradí aj s vodeodolným make-upom a odstraňuje všetky nečistoty z pleti, ktoré sa na ňu dostali počas dňa. Tento odličovací balzam samozrejme poznám, nie konkrétne túto verziu, ale tú základnú, ale naozaj je to topka stopiek. Pokiaľ chcete jeden dobrý korejský odličovací balzam, tak tento od Heimish. Pokiaľ by vás zaujímal rozdiel medzi originálnou verziou a verziou Mandarin, tak táto verzia Mandarin obsahuje mandarinkový olej, ktorý dodáva pocit sviežosti. Po čistení pleti je ďalším krokom tonizácia a tento kit obsahuje tonikum označky Isntree a volá sa Onion New Pear Essence Toner. A už samotný názov prezrádza to, že obsahuje výťažok z cibule. A práve tento výťažok z cibule je skvelý hydratant, urýchľuje proces regenerácie a urýchľuje hojenie jazvičiek po akné a ďalších nedokonalostí. Okrem extraktu z cibule obsahuje taktiež aj niacinamid, alantoin, adenozín a extrakt z vedrachu indického. Toto tonikum je určené primárne na aknóznu pleť, mdlú pleť, taktiež dehydrovanú a suchú pleť, takže naozaj pre rôzne typy pleti skvele hydratuje a nemusíte sa báť, nesmrdí za cibuľou. Je to veľmi ľahké vodnaté tonikum, ktoré sa do pleti rýchlo vstrebe a nezanecháva žiaden lepkavý pocit ani pocit masnoty. Tretím produktom z tohto kitu je esencia a je to značka Abib, konkrétne Heartleaf Essence Calming Pump. Musím sa priznať, že doteraz som značku Abib neskúšala a bola som nadšená, že konečne vyskúšam prvý produkt od nich. A konkrétne táto esencia je upokojujúca, čiže najvhodnejšie pre citlivú pleť alebo pleť, ktorá má sklony k začervenaniu a rýchlemu podráždeniu. Obsahuje extrakt z hutínie srdčitej, ktorá je hydratant, ale taktiež skvel upokojuje podráždenie a začervenanú pleť. Ďalej obsahuje hyaluronát sodný, pantenol, extrakt z cukrovej trstiny a extrakt z mety vodnej. A všetky tieto zložky sú taktiež hydratačné a taktiež upokojujú podráždenú pokožku, zmierňujú začervenanie, takže pokiaľ máte takýto typ pokožky, tak táto esencia je skvelá. Má to veľmi ľahkú konzistenciu, stačia 2-3 pumpičky, na ne znapleť, vklepkať a tá esencia sa do pleti veľmi rýchlo vstreba a znechávajú hydratovanú. Štvrtým produktom tohto kitu je sérum a už len kvôli tomuto produktu sa tento kit oplatí kúpiť, pretože je to sérum označky Misha a je to Time Revolution Night Repair Ampoule 5X a je to vynovená verzia séra, ktoré som už pred pár rokmi skúšala, spotrebovala a bolo úžasné. Ináč toto sérum je perfektný dupe k séru Estée Lauder Night Repair Complex, Recovery Complex 2 alebo tak nejak. Obe som mala, obe som spotrebovala a naozaj toto je asi jediný dupe, ktorý sa vyrovná séru od Estée Lauder. Takže pokiaľ nechcete míňať ťažké peniaze na Estée Lauder, tak toto tu je skvelý dupe. Taktiež to nie je najlacnejšie sérum, ale je o dosť lacnejšie ako Estée Lauder. A pokiaľ ste niekedy v minulosti skúšali starú verziu, tak táto je úplne vynovená a obsahuje až 10 rôznych probiotík. Taktiež obsahuje komplex Extreme Bione TM a je to až 77,2% zloženia. A konkrétne Extreme Biome TM je komplex 10 fermentovaných ingrediencií s nutričným efektom.
Podľa mňa je to asi najlepšie sérum, aké som ja osobne skúšala. To som skúšala dokonca tú starú verziu, táto vynovená je o dosť lepšia, aspoň podľa popisu. Takže pokiaľ naozaj chcete mať doma jedno sérum, nechcete mať doma XY sér a teraz zisťovať, dnes si dám toto, hento alebo tamto a chcete mať naozaj iba jedno sérum, nemať komplikovanú skincare, tak potom vám odporúčam toto od Myši. Piatým produktom je krém a je to značka Tiam, ktorú som si veľmi obľúbila. Mám už doma ich C-čko, ktoré je ináč úžasné, som ukazovala v jednom z predchádzajúcich kitov. A tento kit obsahuje krém a je to konkrétne Pore Minimizing 21 Cream. A na samotnom obale už máte veľkým žltým napísané niacinamid. A keď vidíte niekde niacinamid, tak viete, že je to naozaj skvelé na vyčistenie pôrov, proti boju s čiernymi bodkami, bielými bodkami, akné, taktiež pomáha s rozšírenými pormi. Okrem obsahu niacinamidu obsahuje aj willow bark 21%, čo je v podstate taká prírodná BHA kyselina. A kombinácia niacinamidu a BHA je naozaj perfektná na riešenie problémov s pormi. Pokiaľ máte čierne bodky, biele bodky, rozšírené pory, taktiež pokiaľ máte veľmi masnú pleť, taktiež to reguluje tvorbu kožného mazu. A zároveň je to hydratačné. Predposledný produkt je značka Secret Key a konkrétne Marine Racuni Hydrogel Eye and Multi Patch. Obsahuje to až 60 polmesiačikov, ktoré sú určené primárne na očné okolie, ale samozrejme pokiaľ máte niekde inde na tvári vysušené miesto, ktoré potrebujete extra hydratovať, napríklad v oblasti úst alebo oblasti nosa, tak viete to použiť samozrejme hocikde. Sú to v podstate hydrogelové náplasti, ktoré sú primárne určené na extra hydratáciu určitej oblasti tváre, primárne očného okolia. Ja sama takéto polmesiačky zbožňujem používať, dám si ich buď ráno, pokiaľ mám oči napríklad veľmi opuchnuté. Toto preto odporúčam nechávať v chladničke, aby to bolo zároveň studené a zmierňuje to opuch, ale zároveň je to skvelé aj na hydratáciu, napríklad keď idete večer spať a cítite, že potrebujete extra hydratáciu očného okolia alebo napríklad neradi používate krém na oči, tak toto môžete používať samozrejme aj na miesto očného krému. Dáte si to tu a ono to perfektne zhydratuje očné okolie. Posledným produktom je samozrejme SPF, ktoré nemôže chýbať v žiadnom kite a v žiadnej dobrej korejskej skincare, pretože SPF je základom. A tento kit obsahuje veľmi vyhypované SPF označky VT a je to Essence Sun Pact. Už ste ho už videli a je to v podstate cushion SPF. A myslím si, že teraz tí Korejci dosť experimentujú, pretože nájdete už okrem klasických takýchto krémových SPF-iek, už aj takéto tyčinkové SPF-ka a teraz najnovšie už aj takéto cushion SPF-ka. Musím povedať, že toto SPF-ko vyzerá naozaj luxusne, má to nádherný obal, praktickú aplikáciu, pretože má to labutinku a myslím si, že s týmto sa perfektne aj reaplikuje make-up počas dňa, pretože nemusíte to rozmazávať, ale iba naneste takéto malé množstvo a jemne vtláčate do pleti, na ktorej už je make-up, aby ste si ten make-up nezotreli. Ako každé dobré SPF-ko, aj toto SPF obsahuje SPF 50+, a PA 3+, a je taktiež Cooling Essence, čiže ono je také trošku osviežujúce, čiže toto SPF-ko je skvelé na leto. Nezanecháva biely povlak, ale okrem toho, že chráni pred UVA a UVB lúčmi, taktiež obsahuje aj určitú dávku skincare. Obsahuje napríklad centel asiatiku, peptidy, kyselinu hyaluronovú a adenozín. Čiže zároveň látky, ktoré aj hydratujú a pomáhajú predchádzať starnutiu pleti. A práve toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo milujem korejské SPF-ka, pretože toto nie je len SPF-ko, je to zároveň aj skinka, čiže naozaj to rieši viac problémov naraz. A čo je taktiež skvelé na tomto konkrétne cushion je to, že pokiaľ zatlačíte na túto zadnú čiernu stranu, tak toto viete pekne vybrať. A potom si viete dokúpiť iba túto náplň, ktorá je lacnejšia, zacvaknete a môžete opäť používať. Takže vlastne to SPF-ko viete potom ušetriť nákupom ďalších iba náplní. A je taktiež aj ekologické, pretože nemusíte potom stále kupovať nový obal. Takže toto bol vlastne posledný produkt tohto kitu. A samozrejme tento kit, pokiaľ si kúpite ako bundle, tak zaplatíte oveľa menej, ako by ste si kupovali jednotlivé produkty. Ale pokiaľ naozaj nechcete si kupovať celý kit a môžem vám poradiť dvoje produkty, ktoré sa naozaj oplatí kúpiť, tak je to určite toto sérum, ktoré je topka stopiek a naozaj pokiaľ nechcete mať doma 10 sér a rozmýšľať, ktoré mám dnes použiť
a proste nechcete nad tým uvažovať, chcete mať naozaj iba úplne simple skincare, tak toto je serum, ktorý vám naozaj bude stačiť a vyrieši všetky vaše problémy. A druhý produkt je určite SPF-ko. SPF-ko je základ a pokiaľ chcete vyskúšať nejakú novú formu SPF-ka vo forme cushion, tak vyskúšajte toto od VT-čka. Pokiaľ som ale páčilo viac produktov z kitu, tak sa určite oplatí kúpiť tento kit ako celok a už kúpou tohto kitu presiahnete hranicu na dopravu zadarmo, čiže zaplatíte iba cenu tohto kitu a máte dopravu zadarmo. A samozrejme na tento kit a aj na všetky produkty z e-shopu Stylevana platí stále môj kód. Dávam ho tu a taktiež ho máte dole aj v infoboxe, takže nezabudnite ho použiť a ušetríte ešte viac peniažkov. Určite mi dajte vedieť, ako sa vám páčil tento kit a ktorý z týchto produktov sa vám páčil najviac a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!